Recenzia. KOSPO AP-B1, univerzálna mini elektrická pumpa pre cestu, aj MTB miniatúrne elektrické hustielky sa rýchlo stávajú štandardným doplnkom pre moderných cyklistov. Ponúkajú kľúčovú výhodu oproti CO2 bombičkám. Sú opakovane použiteľné, šetria peniaze a sú ohľaduplnejšie k životnému prostrediu. Dnes sa pozrieme na horúcu novinku. KUSPO AP-B1 Mini Electric Bike Pump. Hoci značka KUSPO je známejšia vďaka cyklopočítačom, tento kompresor má ambície osloviť široké spektrum jazdcov, od cestných cez gravelových až po horských cyklistov. Hmotnosť, nabíjanie a kľúčové výhody. KUSPO AP-B1 prichádza na trh s agresívnou cenou, no napriek tomu ponúka funkcie, ktoré často nájdeme len u drahších konkurentov. Za prvé, ultraľahká konštrukcia. Hoci sa tu nachádza plastový dizajn, ktorý môže pôsobiť lacnejšie, je to priamo spojené s jeho nízkou hmotnosťou. AP-B1 váži len približne 127 gramov. Toho stavia do priamej konkurencie s CO2 bombičkami a robí ho ideálnym pre cestných cyklistov a všetkých, pre ktorých je každý ušetrený gram dôležitý. Pohodlne sa zmestí do vrecka dresu alebo do podsedlovej tašky. Za druhé, extrémne rýchle nabíjanie. Na rozdiel od niektorých iných zariadení AP-B1 s 500 mAh batériou sa dokáže nabiť z nuly na 100% už za približne 40 až 50 minút pomocou moderného USB-C portu. Dokonca len 15 minút nabíjania stačí na to, aby zvládol nahustiť jeden plášť. To je kľúčové pre jazdcov, ktorí potrebujú rýchle riešenie tesne pred odchodom. Za tretie, funkcia automatického zastavenia. Veľkou výhodou AP-B1 je inteligentná funkcia automatického zastavenia. Na prehľadnom LCD displeji stačí nastaviť požadovaný tlak. Napríklad 30 PSI pre MTB alebo 90 PSI pre cestný bicykel a kompresor sa po dosiahnutí tejto hodnoty sám vypne. To eliminuje riziko preťaženia, dohady a neustále kontrolovanie manometra. Výkon a kapacita. Tlak pre cestu, objem pre terén. Pri hodnotení výkonu je kľúčové oddeliť priority cestných a horských cyklistov. Model AP-B1 dosahuje maximálny tlak až 120 pískov. 8,3 baru, čo je v dnešnej dobe pre cestného cyklistu až zbytočne moc, nakoľko s príchodom širších plášťov 28, čiarka 30 alebo 32 mm sa teraz fúkajú kolesá na 6 až 7 barov. Batéria s kapacitou 500 mAh je dostatočne silná na to, aby opakovane dostala úzky plášť, napríklad 700x25 cm na vysoký tlak. Dokáže napríklad nafúknuť 700x25 cm plášť na 80 PS aparátu storia za približne 50 sekúnd. Naopak, pre horských cyklistov a gravel jazdcov je kľúčová kapacita pre veľký objem. 500 mAh batéria na objemnom plášti umožní niekoľko plných nafúknutí, a to s menšou námahou, keďže nižšie tlaky, okolo 30 PASEK dosiahne kompresor rýchlejšie. Univerzálnosť 2 v 1. Bonus pre každého KUSPO AP-B1 exceluje v jednej funkcii, ktorá je neoceniteľná pre všetkých jazdcov. Inteligentná flexibilná hadica 2 v 1. Na rozdiel od iných riešení, hadica sa medzi ventilmi Presta a Schrader prepína bez nutnosti meniť podložky. Stačí len otočiť a vysunúť strednú časť ventilovej hlavy. Flexibilná hadica uľahčuje manévrovanie okolo špicov a brzd, čo ocenia najmä majitelia horských bicyklov. Negatíva. Hluk a frustrujúce ovládanie. Hoci je hardware skvelý, užívateľské skúsenosti s ovládaním a hlukom sú najväčšími slabinami. Hlasitosť. Kompresor je dosť hlučný. Hlučnosť okolo 85 decibelov vo vzdialenosti 1 metra, čím sa nelíši od konkurencie. Pomalé nastavenie tlaku. Najväčší problém je používateľské rozhranie. Zmena cieľového tlaku, najmä na vysoké hodnoty 100 plus PSI pre cestné bicykle, je pomalá. Dvojklik na tlačidlá, ktorý by mal zmenu urýchliť, namiesto toho prepína jednotky
PSI/bar, alebo zapína slabú LED diódu, čo je neintuitívne. Záverečné zhodnotenie KOSPO a P/B, jeden je silný hráč v segmente cenovo dostupných minikompresorov. Prekonáva mnohých konkurentov vďaka svojej nízkej hmotnosti, rýchlemu nabíjaniu a univerzálnemu ventilu 2 v jednom. Hoci pôsobí lacnejšie a jeho ovládanie je frustrujúce, svoj hlavný účel spoľahlivo a opakovane nafúknuť koleso na požadovaný tlak v teréne plní bezchybne. Ak hľadáte najľahšiu, najrýchlejšie nabíjaciu a opakovane použiteľnú alternatívu k CO2 bombičkám, tento kompresor je pre vás tou správnou voľbou, či už mierite na asfalt alebo do lesa. To je pre dnes všetko a aby ti neušli ďalšie užitočné videá z môjho kanálu, daj odber a like. Držte stopu a váty vysoko, vidíme sa na cestách či trailoch.